Príjemný dobrý deň a vítejte v novom čísle relácie S vami a pre vás v túto turičnú nedeľu. Zamyslíme sa dnes nad významom tohto sviatku a celá relácia bude vlastne venovaná tradícii folklórnej, ľudovej, kresťanskej. K 24. výročiu folklórny súbor klasy Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy pripravil v minulú nedeľu hudobno-folklórny program, v ktorom vyrozprávali príbeh o osídľovaní Starej Pazovy. Keď začiatkom 18. storočia bola upevnená tzv. Vojenská hranica na Dunaji a Sáve na ochranu proti Turkom, začala sa pod vedením cisárovnej Márie Terézie kolonizácia Dolnej zemi. Stará Pazova v druhej polovici 18. storočia bola sídlom kompánie vojenskej hranice a celá správna moc bola v rukách veliteľa mesta. Práve je toto obdobie spracované v choreografii Werbung, alebo Nechcel som v Pazove vojakom byti, ktorú najnovšia generácia klasov predviedla premiérne na začiatku výročného koncertu. Rozvoj tohto kraju a prispôsobovanie sa ľudu na život v novom prostredí, od práce po veselicu, spracúvajú choreografie Žatva v krčme za stolami, Chvála Bohu, dobre mi je, a všetko s odpovedajúcimi piesňami sprevádzali solisti, ako sú Katarína Šagová, Marta Šagová, Mária Bzovská, Nataša Čirkovičová, Boris Babík, Igor Uheli. Umelecký vedúci Zlatko Ruman hovorí, že v choreografiách rád používa divadelné elementy, lebo tie prispievajú celkovému umeleckému zážitku. Na nejakom folklórnom festivale niekedy, dávno, folklórny festival Tancuj, tancuj v Ložanoch, bola taká ako kritika, že proste tá choreografia, ktorá tedy bola, je viac pre folklórno-divadelný program ako pre sám festival. No ja som si to povedal, že najkrajšie choreografie sú tie rozprávkové choreografie, kde si vy aj tanečné motívy, aj piesne zachovávate v tej rozprávke, ktorá sa ocitla tedy v Starej Pazove v dedine, kde to všetko žilo. Premiérne bola uvedená aj choreografia Horehronie, ktorú si obecenstvo žiadalo na bis. Večerko je Boljevčani, aké sú vaše dojmy? Čo by povedali, no comment, toto je naozaj bolo krásne. Neboli ste s týmto programom Boljevca, toto je ešte lepšie, nego to, čo bolo tam. Toto je naozaj, ak s týmto ostatnou toto koreografiou, ak pôjde na festival, ja vám žiadam všetko najlepšie, ja myslím, že vyťazíte, ja by vám žiadal to. Toto bolo naozaj krásne, krásny zážitok, ďakujeme. Verte mi, že bolo krásne, páčilo sa nám. Až sme nechodili posledný rok, mali sme smútok, tak teraz sme prišli posledný rok a veľmi sa mi nám páčilo, aj myslím, ma oduševnili ma deti, a ako keď som pozeral ich, nedávno boli oveľa, teraz to nariaslo, vyriaslo a krásne. Na výročných koncertoch sa udeľujú aj uznania za dlhodobú činnosť. Tie sa tentokrát dostali Irene a Miroslavovi Domonijovcom. Klasa 8 rokov a znamená mnoho. Tančila som od maličkých nohov. Skúsenosť v klasách je niečo najzačnejšie, čo sa mi stalo. Tam som spoznala aj svojho manžela. Mnoho pekných zážitkov stáže nosím. Či sú želania, túžby vrátiť sa znovu tancovať alebo podporovať na nejaký iný spôsob? Podporovať ich budeme vždy. A keď nás zavolajú, tak budeme tančiť, ale nechávame teraz tým mladším, aby to robili. Ako robili tí mladší to dnes večer? Perfektne. V klasách som od 2000. roku, znamená 16 rokov. Vo folklóre som trocha dlhšie. V pukancách najprv. A takto sa mi zdalo, že trochu ľahšie, ale predsa sú dasky niečo vzácne, tie na javisku. Čo ti dali tie všetky vystúpenia, skúšky, zájazdy? Čo ti folklór dal? To bol jeden
jedna čas mojho života, a pekná čas života. Či túžiš znovu tancovať a či budeš tu prítomný na nejaký spôsob, či by si možno chcel tie svoje skúsenosti preniesť aj na mladších, pomôcť im, podporiť v tomto, čo robia? Áno, samozrejme, bolo to pekne a zostanem tu vo folklóre. Predsa to je môj život. Ako hodnotíš dnešné vystúpenie najnovšej generácie klasov? Dobrý sa. Budú fajn. Napriek tomu, že prestávajú byť aktívni, Irena a Miroslav hovoria, že zostanú v tomto stánku kultúry ako podpora mladším generáciám, ktoré tu už 24 rokov neúnavne vedie Zlatko Ruman. V každom prípade spokojný som. A prečo som tu, ani neviem, aké je moje poslanie, ale vlastne začalo to, že sme sa ocitli bez choreografa v tom období, keď som ja už mal tak 20 niečo rokov. A keď sme si proste povedali, že dosť už bolo, že tá folklórna odbočka už má, myslí, mať inakší zmysel, že myslí mať troška lepšiu organizáciu, že sa myslí stať folklórnym súborom, tak aj to meno vzniklo, vtedy vznikla prvá choreografia a potom už to prvé úspechy a nová motivácia a ďalšia práca a to tak pokračovalo, potom jedného momenta. Asi to už bolo dosť mne a potom som si tak potom sami tanečníci vrali, na čo my teraz budeme zase, tak potom som sa ja znovu tak sa ocitol v tej istej robote a ešte stále to robím a držím to. Pazovské klasy už teraz rozmýšľajú o oslave 25. výročia pôsobenia súboru pod týmto menom a určite, že aj ten program bude v znamení ešte jednej dolnozemskej rozprávky. Stará Pazová a vôbec Vojvodina majú bohaté folklórne tradície a tradičná ľudová kultúra je tu stále živá. Dôkazom toho sú časté kultúrne podujatia a prehliadky, na ktorých pazovskí tanečníci každoročne zapisujú veľké úspechy. V nedeľu bol v Starej Pazove, ako sme videli z predošlého príspevku, výročný koncert folklórneho súboru Klasy a v sobotu tri detské tanečné skupiny spolku Janka Čmelíka vystúpili na oblastnej prehliadke hudobno-folklórneho umenia detí. Kto sa dostane na hudobný festival detí Vojvodiny v Bačskej Topole, dozvieme sa až o týždeň, keď sa skončí posledná oblastná prehliadka vo Vojvodine. Na oblastnej prehliadke hudobno-folklórneho umenia detí v Starej Pazove vystúpili súbory z indijskej a zo staropazovskej obce. V mladšej vekovej skupine 7 súborov, v staršej 9 a v kategórii ľudovej tradície 3. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka mal predstaviteľov vo všetkých kategóriách. Bola to druhá zo 6 oblastných prehliadok, takže výsledky zatiaľ selektorka Dajana Kostičová, choreografka zo Starej Pazovy, nemohla zverejniť. Ale podľa toho, čo povedala na rozhovoroch s vedúcimi detských skupín, možno očakávať, že sa mnohé súbory zo staropazovskej obce dostanú na pokrajinský festival. To se tiče današnje zone u Staroj Pazovi, ja ovaj put, baš onako potpuno mirne savesti, kažem da je ovo izuzetno kvalitetna i dobra zona. Svi ansambli su se toliko, odnosno kudovi su se toliko potrudili, baš su bili brižni u radu sa decom i svi nastupi koji su bili danas izvedeni su bili jako dobri. I ja ću biti u problemu. To stoji zato što ću biti prinuđena da te stvari iznivelišem, izbodujem i da nijanse odlučuju ko je taj ko će biti predstavnik opštine. Lično očekujem da će ponovo ova zona imati više predstavnika. Mislim da i u Mitrovici imamo sličan broj grupa, ali na osnovu onog što sam gledala kao selektor zone Mitrovica na njihovim opštinama, po kvalitetu, ipak mislim da većina grupa zaostaje, odnosno da se izdvajaju pojedine grupe. Dok ovde imate jedan vrlo ujednačen kvalitet i nijanse će odlučivati ko će da ostane. To mi uvek bude žao, ali moramo da razumemo da festival, ja sam to i malo čas na skupu rekla, ne kao neko ko je čuvar državne i društvene kase, ali naprosto probijali smo granice i proširivali smo liste upravo zato da pomognemo
i da afirmišemo rad sa decom, ali ne može ni to ići u nedogled. Naprosto će morati da se taj broj negde svede na verovatno manji broj nego prošle godine iz finansijskih razloga, a i prosto, znate, iz pedagoških treba malo stvari, možda nije najbolji izraz zategnuti, ali malko ipak da se zna, da ne bude, nema veze, mi smo slatki, lepi smo, idemo. Da ipak kvalitet odluči kada neko radi, nije pošteno prema onima koji ulažu veliki trud i finansijska sredstva i temeljno rade, trude se da vaspitavaju deci na najispravniji način, onda nije pošteno da onda oni koji to baš ne rade najbolje prođe onako na šarmi slično. Ali zaista izuzetna, izuzetna smotra i sve pohvale svim učesnicima. Posljedna oblastna prehliadka sa uskutočních predposledný majový víkend, keď budú známe aj výsledky, totiž kto postúpil na hudobný festival detí v Bážskej Topole. A ten bude už v posledný majový víkend. Piatok sa v Starej Pazove začala 54. prehliadka ochotníckých divadiel Vojvodiny, na ktorej má slovenské divadlo VHV Scéna v Starej Pazove dve predstavenia. S prvým Ad Infinitum vystúpilo už v deň otvorenia prehliadky a v posledný súťažný večer na programe je druhé, maratónci bežia čestné kolo. A v stredu žiaci a zamestnanci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove oslávili deň školy. Deň školy je príležitosťou na zhodnotenie školského roka, ktorý sa chýli ku koncu a žiaci pritom ukazujú bohatú školskú žatvu. Ktorá ste vy trieda? 4.2. Čo ste to pripravili na dnes? Tancovanie a hudenie. Ako sa pripravali v škole žiaci Janka Čmelíka na deň školy? Čo ste všetko robili? Tancovali sme, chystali sme sa za tancovanie, aj uhodli sme flauty, učili sme piesne, aj sme sa schystali. Odkedy hráte na flautách? Od 3. roku. Je to ťažko? Nie. Pozdravujúc hostí, riaditeľ školy v Starej Pazove Janko Havran si spomenul na 10-ročné obdobie svojho vedenia tejto vzdelávacej ustanovizne a ako spolu s kolektívom robili v prospech školy. Začali sme sa dohovárať moji kolegovia a ja, čo my pre túto našu školu môžeme aj máme urobiť. Zhodli sme sa, že musíme zvýšiť kvalitu, či subjektívnu, či materiálnu, technickú vybavenosť tejto našej školy. A dnes, 10 rokov neskôršie, mohol by som povedať, vlastne uzavrieť, že si myslím, že sa nám to v dostatočnej miere podarilo. Ďakujúc v prvom rade lokálnej samosprávy Staropazovskej obci a ďakujúc aj ostatným inštitúciám, ako čo je pokrajinský sekretariát, ako čo sú pokrajinské sekretariáty, ako čo je ministerstvo osvety, ako čo sú verejné podniky, ako čo sú inštitúcie či slovenské, či neslovenské, či v Srbsku, či nie z území Srbska. Ďakujú z Matici Slovenskej, ďakujú z Národnostnej rady, ale aj ďakujú slovenskému štátu, ďakujú s občianským združeniam, vlastne Rotary klubom. Podarilo sa nám mnoho toho za túto našu školu urobiť. Podarilo sa nám zrekonštruovať školu, podarilo sa nám zmodernizovať vyučovací proces, zlepšiť výsledky našich žiakov a zväčšiť aktivity celého kolektívu. Žiakom a rodičom gratuloval k dosiahnutým úspechom, zahlásil otváranie dvoch tried prváčikov, jednej v slovenskom a druhej v srbskom jazyku, čo bude novinkou, a na znak vďaky za doterajšiu pomoc a podporu udelil ďakovné listiny obci Stará Pazova, Rotary klubu a národnej poslankyni Libuške Lakatošovej. Chcem vám povedať, že som vždy ochotná pomôcť vám, vlastne pomôcť všetkým a zvlášť našej slovenskej škole, lebo je to naša škola a nás Slovákov je všetko menej. Musíme si ju chrániť, musíme sa držať spolu a navzájom si
pomáhať. Pri tejto príležitosti, pri oslavách Dňa školy, chcela by som zagratulovať všetkým žiakom a prijať im dobré úspechy v učení, ako čo ich aj mali doteraz. A mojim kolegom by som priala, aby každý rok zapisovali viac a viac prváčikov a aby mali úspechy, ktoré mali aj doteraz, aby održiavali tú úroveň a verím, že ju aj zlepšia a že sa im bude dariť aj v ďalšej výuky. Gratulujem. Program oslavy sa niesol v znamení tanca, spevu, básní a hier. Verejnosť po celom svete si dnes pripomína Svetový deň rodiny. Rodina je klenot, je základom šťastia, pokoja a spokojnosti v každom veku. Rodina vytvára nenahraditeľnú a nezastupiteľnú citovú oporu a zázemie, základ a centrum pozitívnych zážitkov a vnútorného pokoja. Rodina vytvára každému jej členovi duševnú, citovú a sociálnu podporu. Svet sa rýchlo mení, úloha a význam rodiny však zostáva. Rodina dáva pocit bezpečia a opory. Rodina je i vzájomné pochopenie, prejavy lásky a pozornosti. Dnes je teda Svetový deň rodiny, ktorý bol vyhlásený Organizáciou spojených národov v roku 1993 a od roku 1965 vyhlásila Medzinárodná rada zdravotných sestier 12. máj za Svetový deň ošetrovateľiek. V tento deň sa v roku 1820 narodila anglická ošetrovateľka Florence Nightingaleová, ktorá trpela týmto syndrómom a bola zakladateľkou prvej školy pre ošetrovateľky na svete. Svetový deň ošetrovateľiek oslávili aj zdravotné sestry Pazovského domu zdravia. Sve što je u mojoj moći učiniću za
poboljšam nivo svoje profesije i držat ću u tajnosti sve lične informacije koje doznajem prilikom obavljanja moga poziva. Sa punom lojalnošću do kraja ću pomagati lekaru u njegovom poslu oko bolesnog čoveka. Prísahom zdravotných sestier pripomenuli zdravotné sestry Pazovského domu zdravia na zodpovednosť a humánnosť svojej profesie. Hlavná sestra Slaďana Grujič vyzdvihla, že sú zdravotné sestry a technici vo všetkých ambulanciách zaviazaní k svojej práci a vykonávajú ju aj v početných stresových situáciách veľmi kvalitne. Byť zdravotnou sestrou je jedinečné povolanie, ktoré si žiada to najkrajšie v ľudskej bytosti a mnohé z nich tú krásu prejavujú aj cez rôzne druhy umenia. Práca v stomatologickej ordinácii je dosť vyčerpávajúca, ale pretože robím s deťmi, to je aj pekná práca. Deti sú zlaté, takže mi nie je ťažko. A okrem toho, takto v slobodnom čase sa bavím týmito ručnými prácami, ak sa to tak môže nazvať. Recyklujem staré odhodené ambaláže a s nich robím tašky. Ako si vlastne prišla na tú ideu, kde si to videla? Z internetu. Ako i všetky ideje, ktoré mávame obyčajne. A ja som taká osoba, že čo vidím, ak sa mi niečo páči, tak to chcem sama spraviť. Tak som toto tak odhadila na internete. Aj začala som to robiť a dosť dobre mi to ide. Koľko času je potrebné, povedzme si, aby sa spravila táto jedna taška? Kupujú si to ženy? Dosť času je potrebné, lebo napríklad pre jednu takúto tašku je potrebné obal od 30 kg kávy. Napríklad treba ho nazbierať ako prvé, v čom mi pomáhali aj kolegyne, aj všetci, aj susedovci. A potom to treba pripraviť, vystrihnúť, umyť, zriadiť a potom pliesť. Takže potrebné je dosť času, nemôžem presne povedať, ale ešte som, zateraz som predala jednu, ale len v zahraničí, lebo tu, keď by som povedala, koľko to vlastne času je potrebné, koľko by to malo stať, tak myslím, že by si to u nás ľudia nemohli dovoliť. Pre mňa je táto práca naozaj veľmi pekná a ma veľmi vyplňuje a nemôžem povedať, že je vyčerpávajúca. Je naozaj veľmi, veľmi kreatívna. Máme veľké možnosti ukázať svoje aj vedomosti, aj na praktický spôsob máme kontakt s populáciou, znamená, a nevyčerpávam. Ja naozaj robím prácu, ktorú veľmi volím. Koľko máte voľného času, odkedy ste sa začali zaoberať aj týmto dekupážom? Dekupáž robím v slobodnom čase. Nájdem si dovoľno času. Keď voľa čo voľíš, tak potom za to si nájdeš aj času, nie? Kedy a ako ste vlastne začali robiť? Kadiaľ ideja? Začala som robiť prvo pre seba, pre svoje kamarátky. A potom som videla, že sa to veľa ľuďom páči a potom som sa rozhodla, že to budem robiť viac. Tak sa zdravotné sestry predstavili aj poéziou, obrazmi, dekupážom, ručnými prácami a na programe pri príležitosti ich dňa vystúpil aj mestský chór Stará Pazova pod vedením Radmily Andrejevičovej. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Sedemnásteho mája sa od roka 1957 oslavuje Medzinárodný deň mlieka pod záštitou Medzinárodnej mliekárskej federácie. Mliekom a mliečne výrobky predstavujú jednu z najdôležitejších a nenahraditeľných zložiek plnohodnotnej ľudskej výživy. Mlieko je jedna zo základných potravín, ktorá takmer nikdy nechýba v našej chladničke. Mlieko býva súčasťou našich raňajok,
pridávame ho do kávy, čierneho čaju, miešaných nutričných nápojov a do nespočetného množstva receptov. Výroba surového kravského mlieka zahŕňa predovšetkým organizáciu chovu a ošetrovanie zvierat, systém ustajnenia, systém krmenia, systém dojenia a základné ošetrenie surového kravského mlieka. Výroba mlieka a mliečných výrobkov je v rodine Grujiťovej vo Vojke rodinnou prácou už takmer polstoročia a do toho sú zapojení všetci. Svi smo uključeni, sam jedan čovjek to ne može da radi. Ima jako puno posla, ali kad se podeli, to ništa nije teško, ništa nije strašno. I rekla bi da je šteta što će naše selo da propadne, što neće biti više krava, što neće biti više proizvodnje mlijeka. Što se priča o tome, ne može se bez mlijeka živjeti, a mi ćemo ostati bez krava i bez mlijeka. Kod mene u domaćinstvu, evo, to što imamo, to su naše krave, ima 13-14 komada koje se muzu, imamo od njihovih teladi, ostavljamo sve junice da se tele kasnije, teško je kupiti dobru kravu, ona sad košta 2-3 hiljade evra, ako ćete neku, ko ima dobro, to neće da proda, prodaće ti ono što je loše, naravno, i tako da sva muška teladi ostavljamo da ih tovimo za, da budu do 500 kila, da ih prodamo. Do stada pribudli na Đurđevdan dve ćeliatka, Đorđe a Đurđina. Spôsob chovu kráv je veľmi dôležitý. Na miesto ustajnenia lepšie je, aby boli vonku. Nekad su svekar moji svekarva, kad su držali krave, sve bilo vezano. I od kad se oteli, više nikad ne puštaju napolje. E, mi smo sad okrenuli, mislim da je mnogo bolje, pokazalo se dobro, da imamo ispust za krave, pustimo ih napolje, one su ceo dan šetaju se, leže, tamo i jedu. Ovde samo dolaze za mužu. Uvedemo ih unutra, vežu ih i kad se pomuze, dobiju obrok i onda izlaze napolje. Mnogo je nama lakše, nema toliko da se čisti, zdravije su, nisu u zatvorenom prostoru, nema toga amonijaka što njima smeta. I zimi su tamo, su mislili da to ne može zimi, međutim one odlično podnose to i zimi da budu napolju. Uveče samo ih dovedemo da se pomuze, opet pustimo napolje, same se tele, nemamo više. Ono je ranije bilo kad su vezane, one su, kako da kažem, stegnute bile krave, to je dolazilo po 10 ljudi da ih teli, uvek bude neki problem i nešto. Mi sad nađemo kravu da se samo otelila i to bez problema, ništa, zato što su puštene. Verovatno je to razlog, to se pokazalo kao dobro. I da vam kažu sad, čista štala nije više, ne može da bude prljava, ne može ti krave kasti da ne isprlja, znači to ne može da bude. Ali 8 dana može da bude čisto, ono samo obavez, sat vremena ujutru, sat vremena uveče, puštene, nama lakše, njima bolje. Eto, predlažem svima koji se bave s tim da naprave ispust bilo kakav i samo da ih puste za mužu i to je to. Virabaju nekoliko druhov sirov. Sve što pomuzemo pravimo sir, pravim više vrsta da se proda. Specijalno, ajde, mi vezani smo za Pazovu, za pijacu. Ja tu idem godinama, poznajem sve. Ljudi znaju mene, većina mušterija bila kod mene kući i da kupi. Svi su se uverili, ja sam koliko puta rekla da to je proizvod koji ne možeš da kupiš od svakog. Koji treba da znate, svi koji kupujete sir, da je to prošlo, ja ne znam koliko puta, kroz ruke, kroz cedila, kroz kante, kroz muzlicu. Ako to nije oprano, ako to nije urađeno kako treba, ne znam kako mogu da kupe od bilo koga sir. Moje mušterije su subotom najviše i dođu kući, pokupuju i nose, ali oni sve vide gde ja radim, šta ja radim, s čime radim. Ja kažem, nema nadogradnje, to ne ide u surutku. Ali sir se sav proda, imam i kačkavalje, i dimljeni, i beli, i mladi slatki sir, i sremski sir, njega najviše prodajemo. A krmija, a još i pa ne. Svinje imamo oko 100 komada u tovu uvek, različite veličine, tako da svakog meseca, dva meseca stigne 10-15 komada za prodaju. U jesen ostavimo te svinje za mušterije, već godinama njima to radimo, koljemo, za njih sušimo, pravimo im sve te suhomesnate proizvode. Na naš običan seljački način, što je radio moj svekar pre 30-40 godina, mi smo tako nastavili i naše su mušterije zadovoljne s tim. Ja verujem da ima tehnologije mnogo bolje i nečega, ali ovo je nešto što mi proizvodimo i što su naše mušterije zadovoljne i da vam kažem da nemamo koristi, ne bi radili. Mlijekarstvo je však neprijaznivá situácia a už sa tým zaoberá čoraz menej ľudí. U Vojki je problém sad, ljudi koji nose mleko na mlekaru, svake godine se smanjuje broj, cene su nikakve, ja čujem tu da ljudi imaju da su im dužni čak i po nekih 100.000, to je puno za jedno domaćinstvo koje se bavi samo proizvodnjom mleka, koje ima 3-4 krave i da ti oni ne plate toliko i da te ucenjuju i svake godine sve manje i manje, manje i manje. Ima nas možda u Vojki da možda 10 kuća koje tako rade kao što mi radimo i opstajemo, ali nećemo ni mi dugo.
neće to moći. Skvor to bolo inak. Moj svekar kad je radio, on nama je pričao, šta god proizvedem, ja znam da ću sigurno prodati, da ću sigurno naplatiti to i šta ću od tog moći da napravim i da stvorim. Ja sad nešto da obećam moje deci da to može sigurno da budu, ja to ne mogu da obećam. Ja ništa ne znam šta će biti za 3 mjeseca, za 2 mjeseca, nemaš pojma. Mlijeko patriji medzi najzdravšije potravini. Je zdrojom vapnika, mineralov, vitaminov, enzimov, bijelkovin, dvoležitih prepohip svalov, prenos signalov u nervovom sisteme. Mlijeko opsahuje vitamini A, D, B12, B1, a selen, ktori spomaljuje proces starnuća, prispijeva k ohranje imunitného sistemu. Maj je mesijac lanski, no je to bez pohibi jedan z najkrajših mesijacov roka. Cela priroda sa prebuda k životu. Všetko kvitnje, priroda ukazuje svoju krasu a nadheru. Maj biva požehnanjem nije len pre zahradu, ale čiješ aj pre jej majiteľa. Zatiaľ, čo okrasná záhrada je plná farebných kvetov, v užitkovej už sa dočká prvého zberu. A posledný aprílový deň už tradične na našom území patrí stavaniu májov. Aj keď táto tradícia upadá do zabudnutia, predsa sa nájdú mladí muži či folklórne súbory v našich dedinách, ktoré tento zvyk udržiavajú pri živote. Pôvodný význam stavania májov upadol do zabudnutia. Mladý zelený strom je symbolom života, obnovujúcej sa prírody na jar, hojnosti a dostatku úrody. Pozdejšie sa máj stával pred domom dievčaťa, ktoré bolo súce na vydaj. Združenie bodovských poľovníkov v spolupráci so Slovenským kultúrno-umeleckým spolkom Sládkoviča si túto tradíciu udržiavajú. To je tradícia bojovca od kedy ja viem. Ja mám preko 70 rokov, telko trvá tá tradícia. Bolo trocha pretrhávania za vreme vojny aj tak, ale uglavnom boľovčania sa potom poznatí, že tú tradíciu održávajú ešte na veky. Aj nadam sa, aj posle nás starších, že mladší prichtičia aj budú to robiť. Naši lovci to prebrali na seba, lebo sa super organizácia, organizovanie sa naozaj. Tu je bači Paľo Piljan, predseda, ktorý zorganizoval všetko s njima, spolu s njima. A oni to prebrali droveno 7-8 rokov asi. A spolok Sládkoviča i s drugima spolkami u Boljovcach ljem pomaha ako spolupracuje s njima, gdje mi dame taki umeljecki program na tomto ih javisko, na kjerom i teraz stojime, čo oni spravili lovci, vibetonirali si, urobili specijalno za nas, tak možem povjedać. No, mi davame tento folklorni program, kjeri dava posebnu notu. Zdobenje maja v sobotu mali na starosti djevčance z mladšej tanečnej skupiny. To je običaj, ktorú naši Slováci priniesli zo Slovenska. Na Slovensku sa maj stával, čiže jedľa sa dvíhala 30. apríla pred domom dievky, ktorá je zavidaj, alebo pred domom bohatiera nejakého, aby to išlo na pohodu, aby mal čo väčší majetok, aby sa tá dievka toho ruku vydala. Tuto nemáme jedľov, u nás sú hory topoľové, takže čiže poza mňa vidíte topoľu. Aj potom, či sú to dievky z prvej skupiny, alebo teraz máme dievčence, tieto mladšie, sa ozdobujú. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili boľovskí hudobníci, tanečníci a speváci kultúrno-umeleckých spolkov Sládkoviča a Radičeviča, ako i tanečná sekcia tamojšej základnej školy. S deťmi nemôže jeden človek robiť, a za to nás je to viac. Najprv je to Elena Agarska a tu je aj Martina Kukučková. Aj máme ešte pár čak mamov, ktoré nám pomáhajú. Aj myslím, že týmsky to sa spraví dobre, že chcú robiť deti, počúvajú, my sa doplňame a vypadne to dobre. Kroje máte? Áno, každý dom, každá dievča má čak od mamiky, od mame, má svoje kroje. Aj oni to pestujú, tú tradíciu. Robia, šijú sa čak kroje, ako ktorá rastie, tak sa lepšie aj krajšie kroje robia. Aj každý dom má kus tradícií, ktorý sa merkuje. Odkedy tancujem v tomto spolku, na veky chodívam za prvý maj sem kýtiť a tancovať, spievať. Rada mám tancovanie a tu pomáham.
Koľko rokov už tancuješ v spolku? Okolo 5. Aj sa ti páči? Áno. Rád mám tancovať s kamarátkami, ja máme dvoch chlapcov najmladších. A ty budeš tancovať? Nie. Prečo? Lebo ja som malý. Na nádvorí loveckého domu kutné starodávne koláče ponúkali a rýchlo ich aj popredali členky Boľovského ženského združenia Perla. Svoj prínos k tomuto podujatiu dali aj lovci, ktorí navarili chutný guláš z diviaka. Čo je ľahšie, loviť alebo variť guláš? Pa ľahšie je, všetko má svoje čáry, ako da poviem. Nie je to všetko. Pekne je loviť a pekne je variť. Keď je dobrá muzika, keď je dobré družstvo, nejaký problém nie. Naozaj pekne všetko. Volíme jedné, volíme druhé, volíme zjesť, volíme popiť. Všetko volíme. Naozaj. Ako praví lovci? Ako praví lovci. Naozaj nám je super. Družíme sa, pekne nám je, naozaj. Najviacej druženia, to je prvo druženie. Obyčaje sa menia. O tom svedčí aj fakt, že maj Boľovčania postavili za pomoci bagra. Tradične sa maj váľa v turičný pondelok. Turíce. Zoslanie Ducha Svätého, svetodušné sviatky, zostúpenie Svätého Ducha, 50-tnica. 50. deň po Veľkej noci sú svetodušné sviatky. Pomenovanie Turíce sa používa v rimokatolíckej cirkvi. V protestantizme sa najmä na označenie v Biblii popísaného zoslania Ducha Svätého používa starší výraz letnice. Prví kresťania prevzali slávenie tohto sviatku zo židovstva, pričom používali názov 50-tnica pochádzajúci z gréčtiny. Slovenské pomenovanie Turíce vzniklo zo slova Tur, čo súvisí s rovnomenným staroslovenským božstvom plodnosti a sviatkom oslavujúcim silu prírody, ktorá na jar všetko dvíha k oblohe. O tomto sviatku, ako aj zo strih z tohtoročnej konfirmácie v Hrade Prepevnom. Vážení diváci, zdravím vás pri sledovaní relácie Hrad Prepevný. Dnešný deň, prvú slávnosť zoslania Ducha Svätého alebo Svetodušnú nedeľu. Tento sviatok patrí medzi tri sviatky, ktoré oslavujeme v našej cirkvi, ktoré sa niekedy oslavovali službami Božími až 3 dni, kým národ ešte bol bližšie pri cirkvi. Už veľa desaťročí sa oslavujú dvomi dňami, teda služby Božie bývajú nedeľou a pondelok. Dnes si spomíname na jednu udalosť, ktorá sa udiala 50. deň po vzkriesení nášho Pána v Jeruzaleme. A dovoľte mi, aby som vám z Božieho slova o nej trošku prečítal. Zaznamenané nachádzame v Skutkoch apoštolských v kapitole 2. Uplynulo 7 týždňov od Ježišovej smrti a jeho zmrtvých staní. Nastali letnice, sviatok prvej úrody, a Kristovi nasledovníci sa opäť zromaždili. Zrazu sa strhol hukot, ako keď sa ženie silný vietor, a naplnil celý dom, v ktorom sa zišli. Potom sa zjavili plamene, akoby ohnivé jazyky, ktoré horeli nad hlavou každého z nich. A všetci boli naplnení Duchom Svätým. Prejavilo sa to tým, že získali schopnosť hovoriť inými jazykmi, ktoré predtým neovládali. Tu by sme trošku zastali a povedali si pár slov. V našom texte vidíme, že už bol nejaký sviatok židovský, vtedy, keď učeníci Pána Ježiša boli zhromaždení na tom jednom mieste a keď sa spolu modlili.
Ten sviatok sa menoval, aj dnes sa menuje sviatok týždňov, alebo sviatok úrody, prvej úrody. A slávil sa 50. deň po Veľkej noci. Sviatok bol vlastne akoby vďaky vzdania za zožatú úrodu. Ako vieme, Pán Ježiš bol ukrižovaný na Veľkú noc. O 40 dní vstúpil na nebesa. To sme si pripomínali vo štvrtok a pred 10 dňami. A Duch Svätý prišiel 50. deň po jeho ukrižovaní, po jeho vzkriesení, alebo 10 dní po jeho na neba stúpení. Veľa ľudí sa zhromažďovalo na všetky sviatky v Jeruzaleme, tak bolo aj v tento deň Turíc alebo Letníc. A výsledkom toho, že Duch Svätý mocne zapôsobil v podobe ohnivých jazykov na apoštolov a učeníkov, bola už nie tá materiálna žatva, ale duchovná žatva, že prvých 3000 ľudí na základe kázne Petrovej bolo obrátených k Pánu Bohu a vznikol prvý kresťanský cirkevný zbor, a to teda v Jeruzaleme. Preto dnes, mohli by sme povedať, vlastne cirkev má svoje narodeniny, lebo Turíce alebo Letnice sú sviatkom prvého kresťanského cirkevného zboru. V našom kostole, keď je tento sviatok, tak je spojená aj tradícia, že sa do kostola vnáša tráva, že sa na každú lavicu zapichnú také ratolesti s listami a na vchodoch do nášho kostola sa položia veľké halúzy so zelenými listami. Prečo spájame tento zvyk so sviatkom Turíc? No pretože tá zelená farba je symbolom života. A veríme, že tretia osoba Svätej Trojici, Duch Svätý, ktorý zostúpil na apoštolov a oni začali hovoriť inými jazykmi, kázať mocne bez strachu Božie slovo, symbolizuje ten život, ktorý nám vlastne Duch Svätý do cirkvi dáva. Ešte jeden dôležitý symbol v podobe farby sú červené sviece, ktoré máme na oltári a vôbec celé oltárne rúcho je v červenej farbe. To zase symbolizuje ten oheň Ducha Svätého, ktorý, ako sme čítali, bol na hlavách apoštolov a vlastne ten oheň akoby zapáli ľudské srdcia Božou láskou a šíri sa ďalej, kde sa Božie slovo v moci Ducha Svätého zvestuje, káže, človek cíti také teplo a veríme, že aj dnes je tento Duch Svätý prítomný medzi nami. Ján Krstiteľ, keď krstil Pána Ježiša, ak si spomínate, povedal, že aj vôbec druhých ľudí, keď krstil, ja vás krstím vodou, ale príde ten, ktorý je mocnejší ako ja a ten vás bude krstiť ohňom. Veríme, že vlastne tento zážitok apoštolov, že zostúpil Duch Svätý na nich v podobe tých plamenných jazykov, je vlastne tento krst ohňom alebo Duchom Svätým, ktorý oni zažili a boli ustráchaní, báli sa predtým a teraz prijali novú sílu a nový zápal za Božie veci a na tú takú kázeň Petrovu sa mnohí ľudia k Pánu Bohu obrátili. Teda tá Božia energia, ktorá bola prítomná v nich, sa prejavila na ich hlavách tým, že sa zdalo tým, ktorí ich pozerali, že sú plamené jazyky ohňa na ich hlavách. Bratia a sestry, dnes, keď si spomíname na vznik cirkvi kresťanskej, treba, aby sme Pánu Bohu boli vďační, že cez toľké stáročia cirkev kresťanská i naďalej žije a aj dnes moci Ducha Svätého zvestuje Ježiša Krista, toho ukrižovaného, vzkrieseného, nášho vykupiteľa. A preto mu je vzdávaná česť a chvála aj dnes od nás. Amen. Vážení naši konfirmanti, prosím vás teraz, aby ste povstali. Budem sa vás
spalnu Bohom potvrdiť chcete? Chceme. Veríte v trojediného Pána Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého? Veríme. Verím. Odmietate neveru, hriech a všetky diabolské skutky? Odmietate? Odmietame. Teraz poprosím, aby prvý z vás, ktorý má čítať svoje texty, prečítal mene vás všetkých vyznanie pred týmto zhromaždením veriacich. Môžu prísť všetci, ktorí majú čítať. Ela. My, hriešne cietky, vyznávame pred Božou tvárou a pred vami, že odmietame každú bezbožnosť a hriech v myšlienkach, slovách i skutkoch. S radosťou prijímame Božiu milosť, ktorú náš Pán prisľúbil pri krste svetom aj nám. Sme si vedomí, že prijímame Božiu milosť, ktorú náš Pán prisľúbil pri krste svetom aj nám. Sme si vedomí, že sme hriechmi mladosti zarmútili Pána Boha ako aj vás, milí rodičia, krstní rodičia a starí rodičia. A aj cirkevný zbor sme neraz nahnevali. Obraciame sa dnes k Pánu Bohu a prosíme Ho, aby nám všetky naše hriechy odpustil. Súčas nevyznávame, že chceme byť poslušné Božie deti. Chceme zachovávať Božie prikázania, žiť podľa Božieho slova, ktoré nám prameňom viery a pravidlom života a tak potvrdiť krstnú zmluvu. Odpustite nám naše hriechy a aj vy, bratia a sestry. Modlite sa za nás, aby nám trojediný Pán Boh dal Svätého Ducha, aby sme tomuto sľubu zostali až do smrti. Amen. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého budete Ježiša Krista ako svojho Pána vždy verne vyznávať, podľa Neho svoj život spravovať a našej evanjelickej cirkvi a augsburského vyznania ako svojej duchovnej matke a do smrti dokazovať vernosť. Sľubujete? Sľubujeme. Na dôkaz toho, nech jeden z vás, teda jedna, predniesie sľub vernosti našej drahej cirkvi, ako sa to od vás očaká. Vážený cirkevný zbor, my, Božie deti, vykúpené Pánom Ježišom Kristom, túto chvíľu slávnostne sľubujeme, že verne zotrváme pri viere v trojediného Pána Boha. Táto viera prináša hriešnikom spasenie a jej znamenom je Písmo Sväté. Chceme ju vyznávať tak, ako nám ju podáva naša evangelická cirkev a symbolické knihy. Sľubujeme vám, že pri tejto viere zotrváme a neopustíme ju. Budeme ju smelo vyznávať pred všetkými ľuďmi, veď naši predkovia pre túto vieru žili, trpeli a zomierali. Chceme sa im tom podobať, aby naša evangelická cirkev mala aj nás skutočných vyznávačov a svedkov Pána Ježiša. Tak nám pomáhaj trojediný Boh, Otec, Syn, Duch Svätý. Amen. A teraz poďakovanie konfirmantov, tiež prečítajú jeden z vás, nech sa páči. Vážený cirkevný zbor, tento pamätný deň našej konfirmácie ďakujeme Pánu Bohu za jeho otcovskú lásku a milosť. On obdaril aj nás, stvoril nás na svoj obraz, vykúpil krvou svojho syna Pána Ježiša a osvecuje nás Duchom Svätým. To urobil, aby sme boli aj my jeho deťmi a dedičmi jeho kráľovstva. Úprimne mu ďakujeme aj za tento deň, keď sme mohli vyznať vieru v Neho, potvrdiť svoju krstnú zmluvu a byť prijatí do spoločenstva dospelých kresťanov. Za toto všetko chceme jemu ďakovať, jemu chváliť a jemu byť vždy poslušný. Dobre, a teraz poďakovanie rodičom a krstným rodičom, starým rodičom, prečítajú.
Aj vašim učinjenim ste dnes potvrdili svoju krstnu snagu, priznali vjeru a boli prijatelji do zbožanstva do sveli zvonu. Vi ste za nas priznali vjeru pri krste, a donadali ste na nas, a vi ste poznavali prave Boga, a našu spasitelja, Pana Ježiša Krista. Za to smo vam vdjačni. Zarazim vas prosila, a vi ste nas vjerili cestami vjeri i nadjeli. Mi vam s Božom pomocom chceme preukazovati ljudstvu, vdjačnost a poslušnost. Modlite se s nami i za nas, aby sme spoločne mohli oslovať trojediného Pána Boha v časnom živote raz aj na veky v Jeho kráľovstve. Amen. Ďakujeme našemu kurátorovi. A teraz, milí konfirmanti, po vašom vyznaní viery a vašom sľube ako duchovný pastier tohto duchovného zboru verejne a slávnostne vás prijímam a uvádzam do spoločenstva dospelých členov cirkvi. Odteraz budete mať právo a povinnosť zúčastňovať sa na všetkých duchovných dobrodeniach našej cirkvi, najmä na Svätej Večeri Pánovej. Robím tak so želaním, aby naša cirkev našla po vás dobrých bojovníkov za svetú vec Kristovu. Kiež má Pán u vás svojich nasledovníkov, ktorí v cirkvi verne zotrvajú až do smrti. K tomu nech vám pomáha trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Môžete si sadnúť. A môžete sa vychádzať, aby ste prijali aj osobné požehnanie. Thank you.
Čas je to, čo najviac chceme, ale bohužiaľ to, čo najhoršie využívame, povedal William Penn, anglický politik. Využite zvyšok tohto víkendu na najlepší možný spôsob a v kruhu svojich najmilších. Načerpajte si hodne síl pre nový pracovný týždeň, na konci ktorého vás znovu očakávame v novom čísle relácie S vami a pre vás. Dovidenia, všetko dobré.